Prednáškou na tému dojčenia otvorili vo Zvolenskej krajskej knižnici putovnú výstavu 4,2 Dojčenie je vzťah. Číselný údaj v názve výstavy je priemerný vek prirodzeného odstavenia sa detičiek od dojčenia vo svete. Unikátne fotografie zachytávajú jedinečné puto medzi matkou a dieťaťom od narodenia až po prirodzené odstavenie. Prečo je dojčenie dôležité, povedala redaktorovi Jánovi Sabolovi Viera Červená, predsednička občianskeho združenia Mamila. Dojčenie je dobre podporovať dovtedy, dokiaľ trvá. A to znamená, že je dobre počkať na to, kým sa dieťa odstaví vtedy, keď je na to pripravené. Celosvetový priemer dĺžky dojčenia je 4,2 roka. Deti sa väčšinou dojčia 3 až 5 rokov. Dojčenie podporuje to, aby ten vzťah medzi matkou a dieťaťom bol taký, aký by mal byť a podporuje naviazanie matky na dieťa. Dojčenie poskytuje materské mlieko, ktoré je veľmi dôležité pre správny rast a vývin dieťaťa. Poskytuje nutrične cenné látky, probiotika, látky, ktoré rozvíjajú imunitu, ktoré podporujú rastie orgánov, vyzrievaniu orgánov. Poskytuje satie na prsníku, ktoré je veľmi dôležité pre správny vývin mozgu, preto aby sa dieťaťu dobre regulovala telesná teplota, dýchanie, srdcová činnosť, znižuje prežívanie bolestí, znižuje hladiny stresových hormónov a ovplyvňuje správnym spôsobom vývoj tváre. Viac o výstave s témou dojčenia povedala Martina Piaterová, regionálna manažérka výstavy zo združenia Mamila. Je to v podstate zbierka fotografií, ktoré vznikli na základe internetovej výzvy Maminka v rámci kampane Deutsche Dein, kampaň za zdravšiu generáciu. A mamičky posielali fotky, ktoré nafotili buď teda samé, alebo ich odfotil niekto pri dojčení. V podstate tá výzva bola taká, že zachytí ten moment dojčenia so svojimi detičkami a jedná sa o putovnú výstavu vo Zvolenie, 4. zastávka tejto výstavy. Pôvodne mala byť do konca novembra, ale predĺžili sme ju do 6. decembra. Záujem bol pomerne veľký, pretože v šali bolo vystavených nejakých 50 fotiek, dnes vo Zvolenie môžete vidieť už viac ako 100 fotiek. Takže záujem bol pomerne veľký a mamičky majú stále možnosť a vlastne posielať tie fotky, ktoré budú na ďalších výstavách zverejnené. Prečo ste prišli na túto prednášku o dojčení? Niečo sa viacej dozvedieť o dojčení a vlastne pozrieť si aj fotky. Lebo niečo som pozerala na internete, sa mi to páčilo, tak sme to chceli. Aj stretnú sa s inými mamičkami. Dozvedeli ste sa niečo nové o tejto téme? Niečo aj áno, čo bolo prednášané určite, ale veľa vecí vlastne na internete je k dispozícii a v podstate som aj komunikovala s laktačnou poradkyňou, ktorá mi aj v mnohých veciach pomohla, takže ona mi veľa vecí z toho už aj dopredu povedala. Takže odporúčate, ak nejaká matka má problém s dojčením, že sa má obrátiť na laktačnú poradkyňu? Určite jednoznačne, to aj všetkým svojim kamarátkam odporúčam. Prečo ste prišli na toto podujatie? No hlavne nás zaujímala téma o dojčení. Už vlastne rok sa úspešne dojčíme a chceli sme vedieť teda, dokedy je to najvhodnejšie, ako dlho dojčiť a vlastne či robíme všetko preto, aby sme boli úspešní v tom dojčení. A zistili ste niečo nové ohľadom tejto témy? Áno, zistili sme hlavne aj to, že v noci sa budíme a uspávame sa pri dojčení a vlastne že je to dobre. My sme si mysleli, že už to dojčenie v noci by nemalo byť, že by mala prespať celú noc, ale sme radi, že to je tak, ako má byť. Keď nie som s ňou, vždy mi chýba. Mám pocit, že nemôžem dýchať, ako by náhle všetky svetlá zhasli. Chcem ťa mať pri sebe, chcem ťa tu navždy. Keď nie som s ňou, vždy mi chýba. Mám pocit, že nemôžem dýchať, ako by náhle všetky tóny stíchli. Chcem ťa mať pri sebe práve v tejto chvíli. Len tieto slová patria jedinej. Si ten posledný človek, ktorému chcem ublížiť. Vždy budeš prvá, ktorú navždy budem ľúbiť. Si ten posledný človek, ktorému chcem ublížiť. Vždy budeš tá, ktorej mama budem hovoriť.
keď som s ňou, nič mi nechýba. Mám pocit, že konečne dýcham. Zatváram oči, cítim jej vôňu. Stačí len dotyk, som tu len pre ňu. Len tieto slová patria jedinej. Si ten posledný človek, ktorému chcem ublížiť. Vždy budeš prvá, ktorú navždy budem ľúbiť. Si ten posledný človek, ktorému chcem ublížiť. Vždy budeš tá,